To je tak obrovská... Ale späť k tomu, s čím si to začal, či som si neskomplikoval život svojim podcastom a či som neskomplikoval život Márii s tým, že sme išli von s takýmito vyjadreniami. To bol vlastne začiatok tejto diskusie. A ja si myslím, že sme to urobili kvôli tomu, teda aspoň z mojej strany, to rozhodnutie prišlo kvôli tomu, že v istom bode je úprimnosť dôležitejšia ako slušnosť a korektnosť. A ja si myslím, že o týchto veciach treba hovoriť a treba ísť kožou na trh a treba byť ten, ktorý povie, pomenuje tie veci, aj keď možno trochu provokatívne pre niekoho iného, ale v záujme toho, aby sme našli spoločnú cestu a našli zjednotený príbeh vo svete, v ktorom sme strašne roztrieštení a každý má tú svoju bublinu. Sú veci, ktoré potrebujeme riešiť a vzťah muža-žena vlastne je najdôležitejšia dynamika, ktorá musí fungovať na to, aby ten svet sa liečil. Takže preto na tejto téme záleží a preto som aj s Máriou túto tému otvoril a s každou inou ženou otváram túto tému vzťahov a maskulínnej a feminínej energie vo svete, pretože toto je strašne dôležité v tomto dezorientovanom svete nájsť tom nejaký poriadok.